S kamerou sme zavítali na slávnostné otvorenie vyhliadkovej veže v meste Nemšová, časť Trenčianska Závada. Ako vidíte tu za mnou, je tu naozaj nádherný výhľad. Tento nápad vznikol už dávnejšie, my už na Maske sme sa s ním dávnejšie zaoberali, že by sme na také niečo mohli nájsť peniaze. Našli sme si partnerov, MAS Požitavie Širočina z Nitrianskeho kraja a ich tento nápad takisto zaujal, takže sme sa pustili do prípravy projektu. Hovorí sa, že Trenčiansky kraj je kraj hradov a zámkov a podľa mňa to neplatí, pretože nie je to len kraj hradov a zámkov, ale aj krajom takýchto rozhľadní, ktoré tu pribúdajú každým rokom. A ja som veľmi rád, že aj táto rozhľadňa nad Nemšovou tu pribudla, má 26 metrov a chcem pri tejto príležitosti poďakovať a vyzdvihnúť prácu tejto miestnej akčnej skupiny Vršatec, ktorá je naozaj jedna z tých najaktívnejších, pretože v Trenčianskom kraji máme iba 4 miestne akčné skupiny a ja pevne verím, že v najbližšom období budú ďalšie. Ako hodnotíte celkovú realizáciu tohto projektu? Nebolo to jednoduché, ale napriek tomu si myslím, že ten výsledný efekt je vynikajúci, že to stojí za to. Tá väža je pevná, krásna, kvalitne postavená, takže my máme obrovskú radosť. Ako sa vám páčil výhľad? Výhľad je úžasný. Ja si myslím, že aj keď mnohí to pochybovali, tak ten výhľad je a ešte bude krajší, keď bude jasnejšie. Takže si spokojný s projektom? Veľmi. Ja si myslím, že ten projekt sa ťažko rodil, ale dneska môžem povedať, že výsledok je ten, ktorý vidíme pred sebou. Po slávnostnom otvorení vyhliadkovej veže sa všetci návštevníci spoločne presunuli na gazdovstvo Uhliska na tradičné domáce špeciality. Či by ste popriali vyhliadkové veži do budúcna? Aby mala čo najviac návštevníkov, ale slušných, to znamená takých, ktorí si uvedomujú, že to tu nie je len pre nich, ale že je to pre úplne všetkých. Návštevnosť vyhliadkovej veži v Trenčianskej Závade bola dnes naozaj vysoká a prejme ešte veľa spokojných turistov. Pre miestnu akčnú skupinu Vršatec Monika Micháliková.